V tomto videu si povieme niečo o obložení schodov, protišmíkovou dlažbou a ukážeme si aj rôzne varianty, ktoré si môžeme pri takejto rekonštrukcii vybrať. Vieme sa rozhodovať či už podľa ceny, alebo podľa životnosti, alebo estetiky. Tak poďme na to. Aktuálne sa nachádzame v areáli materskej škôlky Budapešťanská 1, kde realizujeme obloženie schodiska terasovou dlažbou hrúbky 2 cm. Výhodou takejto realizácie je, že táto dlažba je vysokoodolná voči poškodeniu a má veľmi dobrú protišmykovú úpravu a podľa mňa sa jedná aj o najestetickejšie riešenie na rekonštrukciu schodiska. Vďaka výborným vlastnostiam tejto gresovej dlažby nehrozí, že by sa pod dlažbu dostala voda, keďže dlažba má nasiakavosť menšiu ako 0,1%. Zároveň na špárovanie používame špárovaciu hmotu so zvýšenou mechanickou aj chemickou odolnosťou. Dlažba sa lepí do špeciálneho flexibilného lepidla systémom do tzv. Tekutého lôžka, ktoré zabezpečuje výborný kontakt s podkladom aj so samotnou dlažbou. Samozrejmosťou je hydroizolácia podkladu. Vďaka takto pripravenej skladbe materiálov a kvalitnej dlažbe dosiahneme veľmi dlhú životnosť, vďaka čomu sa prvotná vyššia investícia určite vráti. Aj napriek vyššej finančnej náročnosti sa podľa mňa jedná o najlepšie riešenie na úpravu schodiska. A to hlavne kvôli odolnosti a životnosti takejto rekonštrukcie, funkčnosti a bezpečnosti počas celého roka a v nemalej miere vďaka vysokej estetike. Záleží už len na vašom vkuse. Teraz vás zoberiem na ďalšie zrekonštruované schodisko na bytovom dome Idánska 25, 27 a 29, aby ste si mohli porovnať jednotlivé rekonštrukcie. Nachádzame sa pri bytovom dome Idánska 25, 27, 29, kde sme realizovali sanáciu lodží aj so vstupmi do bytového domu. Pri týchto vstupoch sme realizovali aj rekonštrukciu schodiska. Na toto schodisko sme namontovali betónovú dlažbu. Toto riešenie je výrazne lacnejšie ako terasová dlažba v hrúbke 2 cm. Výhodou tohto obloženia je, že za veľmi dobrú cenu viete mať kvalitne obložené schodisko s veľmi dobrou protišmykovou úpravou. Táto dlažba je mrazovzdorná a jej životnosť je tiež veľmi dlhá. Malou nevýhodou ale je, že sa jedná o prírodný materiál, ktorý je čiastočne nasiakavý a preto mení svoju farbu. Zároveň, aby mohla byť táto dlažba mrazovzdorná, tak sa pri výrobe pridáva zložka, ktorá v dlažbe vytvorí vzduchové bublinky, vďaka ktorým je táto dlažba mrazovzdorná. Používaním sa táto dlažba jemne obrusuje a na povrchu tejto dlažby vidno maličké otvory. Je to čisto len estetická záležitosť a nijako to neznižuje životnosť tejto dlažby. Záleží teda len na tom, koľko peňazí chcete dať do rekonštrukcie a aké očakávania od nej máte. Do tretice sa pôjdeme pozrieť na ďalšiu nami realizovanú stavbu, kde vám ukážeme tretí variant obkladu vstupných schodísk. Momentálne sa nachádzame pri bytovom dome Zombova 5 a 7, kde sme realizovali komplexnú obnovu bytového domu. Súčasťou tejto obnovy bolo aj vstupné schodisko. Na toto schodisko sme použili reliefovanú gresovú dlažbu, aby sme zabezpečili dostatočnú protišmykovú úpravu tohto schodiska. Toto riešenie je finančne stredne náročné v porovnaní s predchádzajúcimi dvoma, keďže dlažba a práca síce nie sú finančne náročné, ale pod túto dlažbu je nevyhnutné zrealizovať aj hydroizoláciu podkladu. V opačnom prípade by sa mohla dlažba uvoľniť od podkladu, aj napriek tomu, že bola správne nalepená a bolo použité správne lepidlo. Životnosť aj tejto dlažby je dostatočne dlhá. Pri tejto dlažbe by som však odporúčal minimálne prístrešok nad schodiskom, keďže toto riešenie má najslabšiu protišmykovú úpravu v porovnaní s ostatnými dvoma variantmi a pocítite to hlavne v zimných mesiacoch, keď bude na dlažbe súvislá vrstva snehu. V takomto prípade sa na dlažbe už trošku šmýka. Samozrejme, po odstránení snehovej pokrývky má dlažba dostatočne silnú protišmykovú úpravu. Mali sme možnosť obhliadnuť si troje rozdielne schodiská
v 3 rôznych cenových kategóriách. Teraz už ostáva len na vás, pre aký typ rekonštrukcie sa rozhodnete. Budem rád, ak nám napíšete do komentárov, ktoré riešenie by sa vám páčilo a aké schodisko by ste chceli mať práve vy. Ďakujem za sledovanie a teším sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia.